Večer. Vítam medzi nami pána profesora Milana Kováča, PhD. Pán profesor vyštudoval históriu, filozofiu a religionistiku na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Študoval v Uppsale, v Mexiku, od roku 2002 pôsobil ako docent, neskôr na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského zakladá katedru porovnávacej religionistiky, ktorú dodnes vedie. Počnúť s rokom 1994, kedy zorganizoval prvý výskum v Mezoamerike, teda v Strednej Amerike, s priamym dopadom na akademickú sféru. Túto výskumnú oblasť systematicky inštitucionalizoval. A to je všetko. Veľmi pekne mu ďakujem, že prišiel medzi nás. Pán profesor, máte slovo. Dobrý večer. Ja dnes budem možno hovoriť viac obrázkami. Som si ich pripravil celkom dosť, pretože niektoré veci sa z tak vzdialených končín a tak exotickej témy opisujú dosť ťažko. Takže v prvom rade by som chcel povedať, že už to bude 7. rok, kedy sa slovenský tím potuluje po džungliach Guatemaly a robí tam vykopávky. Je to spojnica niekoľkých inštitúcií, takže Filozofická fakulta je vlastne takou vedúcou silou, aj keď v tom samotnom realizačnom tíme má na starosti, tak povediac, úvod a koncovku, teda zabezpečuje prieskum nových lokalít a zabezpečuje reštaurovanie objavených vecí. Ten stred, to jadro má na starosti Slovenský archeologický a historický inštitút, ktorý vysielal svojich archeológov s nami na vykopávky samotné, archeologické. A potom ešte spolupracujeme veľmi úzko so Slovenskou technickou univerzitou, ktorej tím nám zase robí merania a digitalizácie objavených vecí. Takže spolu mám tu čest takémuto skvelému manšaftu šéfovať a chcel by som vám tu predstaviť tie najvýznamnejšie veci, ktoré sme v priebehu tých rokov našli a pohovoriť, aký majú význam nielen pre majológiu, ale aj pre dejiny kultúry ako takej, alebo dejiny civilizácií. V prvom rade, kde sa nachádzame, je to Severná Guatemala. Takže toto, čo vidíte, je poloostrov Yucatán, a náš tím operuje presne v tomto meste. To mesto sa nachádza vlastne uprostred pralesov, oblasti, ktorá sa volá Petén, a celá táto veľká oblasť, ako ju vidíte, je prakticky neobývaná. Je to len džungla, čo nám sťažuje pracovné podmienky, pochopiteľne na jednej strane. Na druhej strane nám to umožňuje nové objavy, pretože džungla skrýva v sebe ruiny starých majských miest. Totižto tá oblasť bola medzi rokmi asi 500-700 pred Kristom až rokom 900 po Kristovi veľmi, veľmi husto obývaná. Bola to pravdepodobne jedna z najhustejšie obývaných vôbec oblastí sveta. Takže dnes vlastne pod príkrovom pralesa tam skutočne sa skrývajú ešte stále neobjavené majské mestá, pyramídy, dávne cesty, budovy, paláce, po ktorých skáču akurát tak opice. A našou úlohou je tieto miesta vedecky popísať, spracovať a niektoré oblasti, pokiaľ je to možné, vykopať, zdokumentovať, odhaliť ich funkciu, význam, aký mali v starej majskej spoločnosti.
Toto je oblasť, ktorá je vytýčená alebo pridelená nášmu projektu. Je to viac ako 2000 km štvorcových. Že viete si predstaviť, že tá oblasť je skutočne obrovská a nie je jednoduché v nej pracovať ani sa v nej orientovať. Tie body, ktoré vidíte s tými názvami, tak to sú viac menej nami zachytené body a nami vymyslené názvy. V skutočnosti je to len jedna pustá oblasť, ktorá nemala registrovaná v tom vytýčenom rámci 2000 km štvorcových, nemala registrovanú prakticky ani jednu jedinú lokalitu, okrem samotného Washingtonu, ktorý sa nachádza tu v centre a kde máme našu základňu. Takto vyzerá tábor slovenského tímu, vyzerá veselo. Menej veselšie už potom vyzerajú cesty do džungle, ktoré niekedy naše výpravy trvajú 5-7 hodín smerom na sever, spravidla niekedy na východ, na západ, na juh, ale najčastejšie na sever, lebo tam je tá zóna obrovská. Cesty sú veľmi málo schodné a v podstate sa tam presúvame. Každý má z toho tak trocha obavy, nie sú to príjemné cesty. To, čím je problém, kamkoľvek prídeme, je voda. Napriek tomu, že sa jedná o dažďový prales, tak my v ňom pracujeme v období sucha, pretože iba vtedy sa po tých cestách dá prejsť, inak je to vlastne jedno veľké močiar, rozbahnené cesty sú tam. Takže to, čo vidíte, je náklad tzv. Garafónov pitnej vody, ktorí vlastne musia autá neustále cirkulovať a dovážať ju archeológom, ktorí tam pracujú. Tu konkrétne moji dvaja synovia robia asistentov pri práci. Miesta, ktoré nachádzame, alebo kde sa konkrétne napríklad nachádzal tento tábor, je asi 70 kilometrov od toho zmieneného Washingtonu smerom na sever, kde sme objavili mesto, ktoré sme nazvali Cibatna, čo znamená pomaľovaný dom. Toto je jedna z jeho budov, jeden dávny palác, ktorý je porastený stromami. Dávam vlastne určitú možnosť vidieť, v akom stave sa zhruba tie ruiny v džungli nachádzajú. Sú viditeľné, miestami sú prekryté hlinou, vždy však na nich rastú stromy. My si potom takúto oblasť musíme pomocou fantázie a meraní zhruba pripraviť do nejakých predbežných náčrtkov, ako asi tie budovy mohli vyzerať a podľa toho vlastne si naplánovať prácu, zistiť, čo bolo okrajové, čo je dôležité, kde bolo centrum. Samotné vykopávky nám potom odhaľujú jednotlivé miestnosti, budovy, cesty, charakter architektúry, veľkosti stavieb, ich kvalitu a podobne. Poslednou fázou býva potom reštaurovanie miestností, toto je konkrétne reštaurovanie vnútornej výzdoby a omietok jednej z budov, ktorú sme tam objavili a ktorá dala vlastne aj meno celému mestu, maľovaný dom. Práve v tejto budove, ktorú sme mimochodom potom reštaurovali prostredníctvom najmodernejších nanotechnológií, tak sme tam objavili až 160 grafity. Toto je jedno z nich. Toto je oko, hlava, nos, ústa. Takýchto postáv podobných je tam naškriabaných na stene 160. Reprezentujú výjavy z majského života, každodenného, náboženského. Je tam veľa bohov, ktorí nie sú podobní oficiálnemu majskému umeniu a mnoho ďalších vecí, ktoré sú nesmierne cenné, pretože tieto výjavy nám doplňajú inak oficiálne majské umenie, ktoré bolo do veľkej miery len zdôvodňovaním a potvrdzovaním moci kráľov. Bola to vlastne len taká čistá ideológia
A kdežto o tom každodennom živote ľudí sa nám toho dochovalo veľmi, veľmi málo. A jedným z dôležitých zdrojov, na ktorý sme tu narazili a ktorý je výnimočný v celom tomto majskom kontexte svojou koncentráciou, ale aj kvalitou a charakterom, sú tieto vyrité postavy, celý tento vlastne svet, vizuálny svet prostého ľudu. Teda prostého, samozrejme v tých domoch bývali tiež niečo ako stredná šľachta, ale je to oproti tým ostatným typom umenia vlastne o úroveň nižšie. To, o čo sa zaujímame, pochopiteľne keramika. Tu vidíte jedno z takých provizorných laboratórií. Tie šelmy mimochodom, čo sú namalované hore, tak tie sa tam všade zhusta aj vyskytujú a mávame s nimi v celku vážne problémy. Hlavne tento rok, v roku 2014, sme mali problémy, že nám nedaleko od tohto miesta, asi 15 kilometrov západne, nám jeden rozúrený jaguár kompletne zničil celý tábor, roztrhol stany, poničil nám všetko, lebo sa na nás hneval. Prieskum sa robí takýmto vozidlom, ktoré má vlastne veľmi vysoké pneumatiky, je to takmer takto vysoké, a je to jediná mašina, ktorá prejde vlastne po tých takmer chodníkoch zablatených, tak aby sme sa vlastne niekam dokázali dostať. No a to, čo nasleduje, je tá najdôležitejšia fáza. Potom, keď sa vyseká kus pralesa, tak nastupujú naši chlapci zo Slovenskej technickej univerzity so svojimi mašinami a zameriavajú nám tie kopce, pod ktorými sa skrývajú pyramídy, a vytvárajú vlastne mapu mesta a tak postupne krok za krokom odhalujeme, ako vyzeralo pôvodne to majské sídlisko, aký má rozsah, či sa jedná o veľké mesto, malú usadlosť, aké tam boli budovy a vzniká nám vlastne kompletná predstava o takomto majskom meste. Tu vidíte tím pod vedením doktora Tibora Lieskovského z STU priamo v džungli, ako spracováva a digitalizuje namerané údaje. A ďalšou veľkou pomôckou je pre nás geofyzika, keď pomocou takých mašín, ako je napríklad georadar, odhalujeme to, čo sa skrýva pod zemou, takže vieme, aké stavby, napriek tomu, že tam je len pralesná vegetácia, tak aké stavby sa nachádzajú pod tým a podľa toho plánujeme vykopávky. Občas sa nám podaria aj extra nálezy, toto je jeden z nich, v meste, ktoré sme nazvali Dve veže. Priznávam, že inšpiráciou nám bol samozrejme Tolkien. Tak táto, teda okrem toho, že na tejto lokalite skutočne sa vyskytujú dve vysoké pyramídy oproti sebe, podobne ako dve veže z Tolkienovej knihy. A táto stéla, popísaný kameň, na ktorom sú vyrité nápisy, nám ukazuje, ktorú sme tam našli, nám ukazuje vlastne, kto to dal postaviť, v ktorom roku sa to stalo a čo sa tam stalo. V tomto prípade sa nám zachoval iba dátum, ktorý je, myslím, okolo roku 520 nášho letopočtu, čiže z ranoklasického obdobia, a na takomto malom mieste je to pomerne výnimočná vec, ktorú sme našli, že tam boli postavené stély, ktoré Majovia vlastne vstyčovali na počesť určitých udalostí spojených s kalendárnymi výročiami. Jedna z vecí, ktorú sme tam našli, ktorá nás veľmi prekvapila, sú skalné rytiny. A práve na tomto mieste Dve veže sme našli túto skalnú rytinu, ktorá má charakteristický štýl pre tzv. Stredné predklasické obdobie a je to pravdepodobne jedno z najstarších umeleckých prejavov Majov vôbec. Môže byť stará možno okolo 800 rokov pred Kristom. A to, čo reprezentuje, môžeme sa iba dohadovať. V každom prípade tá postavička stojí na hadovitom
na niečom hadovitom a v ruke drží disk, ktorý môže reprezentovať slnko, takže je možné, že ide o božstvo slnka, ktorý sa u Majov nazýval Kinich Ahau, jedna z jeho najstarších reprezentácií. Takže toto nás veľmi prekvapilo a ukázalo to starobilosť, obrovskú starobilosť tamojšieho osídlenia. V meste, ktoré sa nachádza zhruba 50 kilometrov severo-západne od Washingtonu, sme našli až 30 takýchto kamenných monumentov, kamenných stél, na ktorých niektorých majú zvyšky nápisov a rytých obrazcov a podobne. Takže tieto stély niekoľko rokov systematicky vykopávame, aby sme zistili, čo za mesto vlastne tu v pralese stálo, ako sa volalo, kto mu vládol. Pokúšame sa mu vrácať jeho dejiny. No a jeden z našich najväčších objavov práve tu je táto stéla, na ktorej je zobrazený kráľ a ktorá nám dovolila vrátiť tomuto mestu aj meno. Zistili sme, že sa volal Čanal, to znamená mesto kvapiek. A tento král sa volal Ahkakcikin Čapat. Nemali práve zvukomalebné mená, ale znamená to ohnivý orol stonožka. Nie je to úplne pekné meno, ale v majčine dáva dosť dobrý zmysel, pretože ohnivý orol, to je zrejme výraz pre slnko a stonožka je hlavný atribút najvyššieho božstva, ktoré sa nazývalo Icamna, takže to je akože Icamnové slnko, by sa dalo povedať, alebo slnko najvyššieho boha. Takže to bolo veľmi, veľmi silné meno, vznešené meno a kráľ aj vyzerá trošku arogantne. Stela bola postavená okolo roku 800. Je to jeden z najkrajších kúskov, aké sme tam našli. A to, čo je pre nás dôležité, je, že sme dokázali tomuto mestu vrátiť vlastne kus jeho vlastných dejín. Napriek tomu, že 100 kilometrov na všetky strany od tohto bodu nikto nevie, čo tam bolo, čo tam stálo kedysi, čo to bolo vlastne za územie a my sme ho začali vlastne nejakým spôsobom mu vrácať jeho pôvodnú identitu. Keď sa takéto stély nájdú, tak ďalším procesom, ktorým musia prejsť, je náš tím, ktorý robí dokumentáciu epigrafickú, že dokumentuje vlastne tie nápisy na tých stélach, aby sme potom ďalej s nimi mohli pracovať. To, čo hore vidíte, je kamera, ktorá robí tzv. RTI snímkovanie, to je Reflecting Transformation Images, ktoré nám potom umožňujú meniť povrchy a dokážeme čítať aj veľmi erodované a veľmi zle čitateľné vlastne veci s odstupom času. Je to dosť veľká drina, takže dá sa robiť iba po nociach, takže sú to desiatky a desiatky prebdetých nocí, ktoré tento náš tím tomu musel zasvetiť. A potom vlastne tieto monumenty, tieto nápisy spracovávame aj tak tradičnými metódami. Toto je metóda frotáží, keď sa vlastne robia otlačky jedna k jednej týchto nápisov. Vyslovene ako takým grafitom sa to vlastne otlačí a potom sa prekrývajú fotografie, 3D modely a RTI modely s týmito frotážami a jeden z výsledkov tohto ročný je mimoriadne zaujímavý. Pochádza z Washingtonu. Jedna z erodovaných stel v Washingtone, stela číslo 3, nám prezradila, ako sa volal zakladateľ Washingtonu, čo dovtedy nikto nevedel. A zistíme, že ten 33. panovník, ktorý dal vstýčiť tretiu stélu, toto je číslovka 33 a názov Cak Buli, znamená, že je to potomok alebo následovník kráľa, ktorý sa nazýval, tu je jeho meno, Wak Kap Ahau. Čiže pán šiestich zemí bolo meno zakladateľa mesta. Takže takto postupne odhalujeme identitu osôb, identitu miest a podobne. Jeden z ďalších našich veľkých nálezov, toto je mimochodom
vizualizácia skupiny H Sever, hlavného miesta, ktoré vykopávame vlastne, ktoré sme doteraz kopali už 6 rokov a sa nám podarilo dospieť k jeho tvaru toho, ako to vyzeralo, čo to bolo zač a teraz sa snažíme pochopiť aj jeho funkciu. Bolo to určite kráľovské sídlo, samozrejme. Tak v tejto budove sme našli takýto fragment, ktorý sa ukazuje byť nesmierne dôležitý pre dejiny, pre najstaršie dejiny majskej civilizácie. Tu je jeho detail na reálnej fotke. Takže to, čo tu vyzerá ako tieto klikyháky 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 znakov, tak sme identifikovali, tak samozrejme v spolupráci s najväčšími svetovými špecialistami, ako najstaršie, alebo jeden z úplne najstarších záznamov majského písma. Majovia boli jedinou civilizáciou oboch Amerik, ktorá mala práve písmo. A my sme mali to šťastie, konkrétne to bol slovenský archeológ Dano Kendrala, ktorého sonde sa našla vlastne táto stela, ktorá dokladá úplné začiatky. Možno je to v kameni najstarší záznam majského nápisu, aký vôbec existuje. Môže pochádzať 100 rokov pred Kristom, 150 pred Kristom zhruba. Neskôr už takéto písmo Majovia nepoužívali. Značne ho transformovali. To, čo vidíte tu, je tá istá skupina H. Toto je to miesto, kde bola nájdená tá stela. Teda už v rekonštrukcii takej pokročilejšej, ktorá vám vracia aj farbu. Majovia mali námestia aj budovy prevažne namalované červenou farbou. Tie masky a štukové výzdoby na nich bývali biele, ale mali aj ďalšie farby, ktoré tu znázornené nie sú. Vidíte v pomere k postavám, že je to obrovský komplex, tak toto je ten komplex, ktorý vďaka práci našich archeológov sme dokázali vrátiť na svetlo, tak povediac. Kompletne sme ho vykopali a zadefinovali krok po kroku. Že to nebolo jednoduché, to si môžete predstaviť z toho. Toto je napríklad táto maska, ktorú vidíte tu vpredu, tak jej reálna podoba je takáto po vykopaní. V zápäti sme ju začali s procesom reštaurovania, ktorý trval 3 roky. Pozrite sa, toto sú naši kolegovia, predovšetkým španielskí a francúzski reštaurátori, ktorí nám pomáhali. A toto je rekonštrukcia, ako táto oblúda vyzerala pôvodne. A toto je vlastne stav napríklad jej ľavej časti pred tým, ako sme reštaurovali. Dolu je stav po reštaurovaní. Takže nemohli sme si vymýšľať, nie je to úplne celé ako rekonštruované, ale vidíte, že ten stav sme podstatne zlepšili. Toto je napríklad tá opačná, tá pravá strana ďalšej takéto štukovej masky, ktorú sme kompletne zreštaurovali. Len tak pre zaujímavosť, každá z týchto masiek v tej podobe, v akých sme ich našli, má 60 metrov štvorcových a pôvodne mala zhruba 100 metrov štvorcových. Takže dokopy, keďže sú dve, tak išlo o 200 metrov štvorcových štukových výzdob a išlo pravdepodobne o najväčšie umelecké dielo tohto charakteru v celom majskom svete. Takisto predtým, než sme začali s výkopávkami, nikto netušil, že takéto niečo tu existuje. Ja som osobne hrdý na to, že sa nám to podarilo zakonzervovať, zreštaurovať a zachrániť pre budúcnosť. Toto je pohľad, keď vystúpime hore schodmi, tam, kde sú masky, a vidíme pohľad na námestie, skupiny H Sever. Toto je vlastne jej hlavná budova. Túto budovu na svetlo sveta dostal slovenský archeológ Maťo Hanuš.
stojí tu na vrcholku, nie je ho až tak vidno. A to vidíte vlastne, je tá istá pyramída, ktorá je tu vzadu, takže len pre predstavu, ako to vyzerá dnes, toto je vlastne tento objekt a v rámci vykopávok vyzerá zhruba takto. Tak, aby sme dokázali definovať každý jeho architektonický tvár, každý jeho prvok, tak musíme urobiť veľmi veľa. Je to obrovské množstvo práce. Vidíte, že ten stav tých objektov je častokrát veľmi neutešený a vykopávky musia mať dosť veľký rozsah na to, aby sa dalo pochopiť, ako vlastne tieto budovy pôvodne vyzerali. Toto je opäť rekonštrukcia. Mimochodom, zistili sme napríklad tohto roku, vykopal ďalší slovenský archeológ, Palo Spišák, tunel, ktorý ide popod túto pyramídu priamo naprieč 28 metrov v dĺžke, ktorý vlastne nám ukázal, akým spôsobom bola stavaná a či mala alebo nemala vlastne nejaké predchádzajúce stavebné fázy. Jednou z zaujímavých vecí celého tohto komplexu je, že má určitú súvislosť s astronómiou. Toto je opäť nad tou istou pyramídou ako 21. marca na rovnodennosť vychádza slnko. Astronomicky to nie je úplne presné, ale zdá sa, že pre Majov nebolo až tak dôležité, aby to vyšlo v nejakom jednom bode, ale nad nejakým objektom, že mohlo to súvisieť. A toto je vlastne naproti iná pyramída, H15, a nad ňou vlastne zase zapadá toto slnko. Zistili sme, že pomocou vlastne slovenského archeoastronóma Vladimíra Karlovského, ktorý s nami spolupracuje, že to bolo, že vlastne obe tieto pyramídy boli presne zamierené na heliaktický východ a heliaktický západ súhvezdia Orion, a práve súhvezdie Orion bolo pre Majov mimoriadne významné, reprezentovalo pre nich stvorenie sveta. Toto je vlastne ukážka toho, ako počas slávností slnovratu, ako si ich dnes pripomínajú súčasní potomkovia Majov v Uašaktune, kde pravidelne vlastne sú tradičné oslavy, ktoré súvisia s týmito astronomickými javmi. Pyramída H15, tá, nad ktorou práve zapadá slnko a nad ktorou zapadá aj Orion, vyzerá po vykopávkach takto. A ešte by som pre predstavu o našej práci archeologickej v Uašaktúne ukázal niektoré ukážky z hrobov. Majovia kládli do hrobov nádoby, pravdepodobne s nápojmi. Hroby boli orientované buď na východ alebo na sever, najčastejšie na sever. A súviselo to s hviezdou Severkou a s večným životom, ktorí verili, takisto tým, že dávali túto výbavu mŕtvým do hrobov. Tu sú vykopávky jedného z veľmi zaujímavých a dôležitých hrobov na tzv. Skupine G, ktoré nám ukázali že osídlenie majského Uašaktúnu bolo oveľa staršie, než je neskoršie, než sa oficiálne verilo, že trvalo takmer do roku 1000 nášho letopočtu, čo presahuje zhruba o 100 rokov tzv. Majský kolaps, čiže Majovia tam už de facto nemali dávno byť a oni tam ešte boli dokonca v plnom rozpuku. Toto sú napríklad z tých hrobov niektoré nálezy z tohto veľmi neskorého hrobu. Ďalšia vec, ktorou sme sa tam stretli, sú ihriská na rituálnu loptovú hru. Našli sme dve, jedno predklasické, jedno klasické. Toto je klasické, takisto sme ho celé kompletne zrekonštruovali. O majskej rituálnej loptovej hre to by bolo na samostatnú tému, pretože v skutočnosti tam išlo o reprezentácie
slnka v podsvetí. Na skupine H-Juh, vedľa toho komplexu, ktorý som pred chvíľou ukazoval, sme našli nové masky, doteraz nikdy nevykopané, ktoré reprezentujú vlastne božstvo, ktoré stále nevieme celkom dobre pomenovať, pretože v predklasické božstva sú pomerne problematické, sú to veľmi staré obdobie, ktorým sa tu zaoberáme. Toto je zhruba z okolo roku 300 pred našim letopočtom. A takisto ďalšiu masku, ktorá je partnerom na druhej strane. Takže každá strana schodiska bola lemovaná takýmito veľkými štukovými maskami, ktoré reprezentovali vlastne božstva. Ale len jedna z nich bola predtým známa, tú druhú sme objavili my. Toto je ďalší detail na ňu, na tú novú. No a ďalšia zo zaujímavých vecí, ktoré sme našli, je jeden objekt na pyramíde, ktorú nazývame H16. Je to taký rituálny oltár. Toto je on, to je to taká nika, v ktorej sa našlo veľké množstvo takýchto objektov, okrúhlych. Bolo ich dohromady takmer 50. Predstavovali určite obete, boli urobené vlastne z kameňa, ale aj z keramiky. Ich účel nie je zatiaľ známy. Ďalším našim programom sú jaskyne, a to je speleoarcheológia, pretože sa tam nachádza veľké množstvo jaskyň, ktoré všetky slúžili prevažne rituálnym účelom. Nachádzame v nich hroby, nachádzame v nich obetiny. Vykopali sme ich niekoľko. Ja myslím, že k dnešnému dňu sa už kopalo zhruba v nejakých 7-8 jaskyniach, ale stále si Prím ako najvýznamnejšia, alebo tá, ktorá nás prekvapila najviac, zachováva jaskyňa, ktorú nazývame El Respiradero. Toto je ona. Našli sme v nej ľudské kosti a popol pravdepodobne zo spálených ľudských tiel vo veľmi mohutných vrstvách. To znamená, slúžila veľmi dlhý čas ako pohrebisko v tom najstaršom období. Datujeme ju až do 6. 7. storočia pred našim letopočtom. A to, čo vidíte, je náš tím speleoarcheologický, pretože v týchto jaskyniach sa vyskytuje žiaľ jedna veľmi nepríjemná choroba, ktorá sa volá histoplazmóza a je smrteľná. Preto vykopávky a práca v niektorých z týchto jaskyň, kde sa nachádzajú výtrusy, huby, ktorá to spôsobuje, musíme absolvovať v takejto podobe. Ďalšou vedeckou aktivitou, ktorú projekt robil v Uashaktune, boli výskumy, ktoré sa nazývajú palinologické. Spočívajú v tom, že v miestnych tzv. Aguádach, to sú také zberné nádrže, také bahnisté nádrže, kde sa drží celý rok voda. A takéto miesta tam existovali už aj pred 1000 rokov a aj pred tým. Tak v ich bahne sa ukladal peľ z rastlín, ktoré okolo rástli. A my keď pomocou takýchto sond ten peľ dokážeme vytiahnuť, tak neskôršie analýzy nám dokážu povedať, čo tam starí Majovia pestovali. Takže sa dá zistiť fakticky veľmi veľa o živote, napríklad, či tam boli v tom čase lesy, či tam neboli lesy, či pestovali, ja neviem, papriku, paradajky, tekvice, kukuricu, alebo či v tom a v tom období vlastne tam nebolo žiadne obyvateľstvo po nejakej katastrofe. Že to sú veľmi dôležité údaje, ktoré sa touto technikou dajú získať. No a vec, na ktorú som osobitne hrdý z tohto roku 2014 je, že sme sa pustili do reštaurovania asi najslavnejšieho objektu celého Uashaktunu, a to pyramídy E7, ktorá bola v katastrofálnom stave, bola vlastne na poli už rozpadnutá. Je to slávne astronomické observatórium, ktoré je preslávené po celom svete. Práve z neho Majovia robili pozorovania slnovratov a preslavilo majskú astronómiu už na začiatku 20. storočia. Medzi tým však sa takmer rozpadlo a bolo na nerozoznanie, takže náš reštaurátorský tím sa pustil
do vrátenia a záchrany tejto pamiatky tiež ako kultúrneho dedičstva pre ďalšie generácie. To je jedna z tých nami reštaurovaných veľkých zase masiek božstiev, ktoré tu vidíte. No a práve s touto pyramidou sú spojené slávnosti v Uashaktune, ktoré dávajú akoby identitu miestnym dedinčanom, a to sú vlastne slnovratové slávnosti, ktoré sú spojené vlastne s pyramidou E7 a s každoročným videním slnka presne na určitých bodoch, ktoré Majovia definovali architektonicky. Takže tam sa konajú veľké oslavy, tradičné majské tance a tak ďalej. A dodnes de facto tá stará pyramída žije vlastne životom, ktorý pulzuje v nej život. Nie je to len vlastne stará stavba, ktorá tam niekde chátra. Takže my ju obnovujeme a dýcha vlastne účelom, ktorý je podobný tomu, ktorému bola kedysi zasvetená. A posledný objav tohto ročný, trval viac rokov, ale dnes tohto roka bol dodefinovaný, je veľký architektonický komplex, ktorý sme roky postupne spracovávali, než sa nám ho podarilo pochopiť. A to najmä vďaka zase šéfovi nášho geodetického tímu, Tiborovi Lieskovskému. Tento komplex sme nazvali El Tiburón, to znamená žralok. A to preto, lebo prvú vec, ktorú sme na ňom na začiatku vykopávok našli, boli žraločie zuby, ktoré sa našli niekde tuto na boku, ktoré boli ale splavené z nejakých obetín z hora, lebo Majovia niekedy žraločie zuby používali ako obetinu. Teda nie, že by tam plávali žraloky, že niekde v tej džungli, ale indikovali, že tam hore musí byť niečo zaujímavé. A našli sme tam vlastne tieto zvyšky týchto stavieb, ale tým, že je to vlastne porastené džunglou, tak celé toto sme považovali za horu. Že bola to akoby hora, na ktorej je stavba. A my sme pomaly postupne zistili, a tohto roku sme kompletne vykopali toto schodisko, zistili ho šírku, zistili sme, čo to je, 160 metrov krát 130 metrov. Viete si to predstaviť, 30 metrov do výšky, túto 160, túto 130. Celkovo je to väčšie ako Džoserova pyramída v Egypte. Takže tento náš architektonický komplex El Tiburón bol hlavnou dominantou nielen Uashaktunu, ale celého stredného Peténu. A znamená to pre nás, že Uashaktun bol vlastne mestom, ktoré dominovalo celej tejto veľkej oblasti a jeho význam je oveľa väčší, než sa doteraz myslelo. Takže toto je vec, ku ktorej sme dospeli postupne krok po kroku, ale tento rok sme to završili vykopávkami a meraniami, takže už vieme, o čo tam šlo. No a celkom na záver snáď len toľko, že žijeme a pracujeme tam uprostred domorodcov, uprostred jednej dedinky, uprostred pralesa. A títo ľudia, žiaľ, aj vďaka svojim rodičom, nemajú dobré zvyky, že tie pamiatky, ktoré okolo nich sú, si nevážia, nerozmejú im, veľakrát ich vykopávajú, vykrádajú alebo ničia. Takže jedným z dôležitých programov nášho projektu je naučiť vzťahu miestnych k vlastným dejinám, aj napríklad prostredníctvom toho, že sme tam urobili takúto modernú novodobú stélu pred základnou školou, a na ktorej sú vytesané v majských hieroglyfoch mená detí zo školy. A deti sú na to veľmi hrdé a snažíme sa jednoducho budovať ich vzťah k ich vlastnej minulosti. Robíme im takéto kurzy a veríme, že na rozdiel od ich rodičov, ktorí sú poväčšine rôzni vykrádači hrobov a tak ďalej, tak z nich bude nová generácia. No a výsledkom je, že sme tam svojím spôsobom vítaní, prijatí a že máme veľmi dobré vzťahy medzi Guatemalčanmi a Slovákmi, ktorí tam pôsobíme. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne pánovi profesorovi. Mohli by sme povedať, že ak v našej spoločnosti slovenskej je na jednej strane malosť a zápecníctvo, na druhej strane je táto veľkosť a vizionárstvo. Klobúk dole, pán profesor. Je priestor na vaše otázky, dámy a páni, ale ak dovolíte, tentoraz položím pánovi profesorovi prvú ja.
že a čo guatemalská vláda, či vám vytesať tiež nejakú stélu, obrazne povedané, konkrétna otázka, aké sú vzťahy guatemalskej vlády k vašim aktivitám? No, pravdu povediac, je to vždy problematické, pretože vláda sa tam pomerne často mení. Krajina to nie je celkom bezpečná ani celkom pokojná a záleží na tom, ako sa s novou administratívou vždycky zohráme a kto z našich kolegov sa s kým pozná. Pretože je to predsa len tzv. Banánová republika, kde tie veci všetky idú po linkách a kontaktoch, ktoré nie sú vždy úplne korektné. Na druhej strane my sa snažíme aj tam, napríklad len pred 2 alebo 3 dňami mala moja kolegyňa podobnú prednášku pre guatemalskú verejnosť, takže snažíme sa ukázať aj guatemalskej verejnosti, čo pre nich robíme a potom je oveľa ťažšie vlastne pre tú administratívu, aby nám hádzala polena pod nohy, o čo sa niekedy snaží. Ale zatiaľ sme ich vždycky dokázali sme to uhrať a dokázať, že robíme to pre nich, robíme to pre ich vlastne budúcnosť, pre zachovanie ich kultúrnych pamiatok, takže viac menej sa nám to darí. Ďakujem pekne. Ďalšie otázky, dámy a páni, nech sa páči. Či je dokument alebo internetová stránka, kde je zdokumentovaná práca pána profesora, vôbec slovenských archeológov, nálezy a tak ďalej? No, viete čo, máme takú stránku, ale momentálne už asi rok nefunguje, takže sa obnovuje. Ale v každom prípade, ja nechcem tým robiť reklamu časopisu, ale v najbližšom čísle historickej revue je celé zasvetené majom, a je tam kompletná rekapitulácia so všetkými dôležitými objavmi na mnohých stranách, detailne popísaných, čo všetko sa tam našlo a tak ďalej. Takže už v najbližšom oktobrovom čísle historickej revue bude taký zoznam a rekapitulácie toho, čo tam robíme a čo sme našli. Takže budeme čítať historickú revue. Ďalšia otázka, prosím. Nech sa páči. Otázka, akým spôsobom sa skúma datovanie stél, do akého obdobia sa zaraďujú? No v zásade sú 3 možnosti datovania stély a tá najšťastnejšia je, pokiaľ má ten nápis na nej, spravidla je dátum. Lebo Majovia boli posadnutí dátum a my ten dátum tam je vyrytý vždy. Ak na nej niečo je, tak je tam ten dátum. Ale na veľa stélach je to tak rozrušené, alebo sa tam nezachoval, tak v tom prípade je dôležité, tá stéla bola usadená do nejakej vrstvy, kedy ju posadili. A v tej vrstve sa nachádza keramika. Takže tá keramika, ktorá je spojená s tým, povedal by som, koreňom tej stély, tak tú keramiku máme relatívne dobre zadatovanú. Vieme, ktorá pochádza z akého obdobia, takže tá keramika, ktorá sprevádza to osadenie tej stely, tak nám obyčajne povie, z akého je obdobia. No a tretia možnosť, tá ešte šťastnejšia je, pokiaľ tam máme nejaký organický materiál, uhlík alebo niečo takéto, tak máme potom tie C14, na ktorých dosť staviame to datovanie, takže máme celkom bohatú kolekciu dát, ktoré potom... A najlepšie je kombinácia všetkého toho. Pán profesor, keď sme mali... Takže koľkokrát pán profesor bol v Guatemale? No, to je bola ťažká otázka. Ja myslím, že 20. 20. Tak, 20. Ja mám jednu otázku. Pán profesor, vy ste hovorili, že Majovia boli posadnutí dátumami. Keď sme mali my rok 0, oni písali koľký dátum? Keď sme my písali rok 0? Začiatok nášho letopočtu napríklad, aby sa nám to ľahšie rátalo. Respektíve mali rok. Oni mali rok, viac menej rok 1 z roku 3114 pred našim letopočtom. Áno. To bol rok 1. Takže 3114 bol rok 0. Takže ďakujem. Nech sa páči, dáma.
že čo je cieľom, sa dáma pýta, či urobiť výskum alebo zachovať objekty do budúcnosti. No obe tieto veci, ale v prvom rade výskum. Takže my sme vedci, máme aj túto takmer filantropickú vlastnosť, že sa snažíme a investujeme hodne do toho, aby tie objekty zostali a pretrvali a vrátili sme ich do života, ale ten najhlavnejší cieľ je pochopiť, k čomu to slúžilo, zistiť to, zdokumentovať. Jednoducho taká tá drobná vedecká práca a výsledky, ktoré potom prináša pre vedu, ktoré ja myslím, že do dnešných dní máme okolo 5000 strán vedeckých správ, ktoré tam sa skrývajú nálezy, ktoré sú oveľa cennejšie, aj výsledky, než tie, ktoré sa takto dajú povedať pre verejnosť. Takže vlastne tie vedecké výstupy sú najdôležitejšie pre nás, pochopiteľne. Dámy a páni, posledná otázka, nech sa páči. Spomínali ste pojem majský kolaps, čo to znamená? Čo znamená pojem majský kolaps? A majský kolaps, tak bolo ich niekoľko, ale ten, ktorý je vo verejnosti najčastejšie známych, tak to je to, že presne táto oblasť bola vlastne v 9. storočí nášho letopočtu kompletne opustená. Stovky majských miest uprostred vlastne vývoja, ktorý nebol zjavne nejako špeciálne prerušený, tak prestali fungovať a tie mestá boli naraz všetky, možno v niektorých etapách opustené a majská civilizácia tam skončila a 1000 rokov tam rástol iba prales. Tomu hovoríme kolaps, pretože dodnes nie je celkom vyriešené, prečo sa to stalo. Ďakujem pekne. Tá malá otázka o to malé tričko, som vedec, kto je viac. Na akej veľkej ploche pôsobí tým pána profesora v Guatemale? 2000 kilometrov, potlesk pre pána vpredu. Ale predovšetkým klobúk dole a potlesk pred pánom profesorom Kováčom a jeho tímom. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, malá technická prestávka, 3-4 minúty a posledná diskusia prednáška bude venovaná Tibetu.